kto a čím som, ak vekom splývam s časom. Včera, ale i dnes každodenný kríž niesť, s ním deň po dni splínuť v posledný. S tým nad nami nie je zhodný pobyt trvalý, na ktorom sme tak trvali. Splínutie s časom v poslednej hodine mení sa v ňom puto rodinné. A naša duša u nebeskej trati si zdravasom úzkostlivo kráti. Vo štvrtok 11. mája sa davom niesli verše básnika Pavla Stanislava. Pochádzali z jeho najnovšej zbierky básni Splývanie s časom, ktorá vyšla už ako 23. v poradí. Slávnostným uvedením novej básnickej zbierky do života si autor spoločne s hosťami pripomenuli aj jeho okrúhle životné jubileum 80 rokov. Zároveň básnická činnosť Pavla Stanislava píše už takmer 60-ročnú literárnu históriu. Máte stále o čom písať? Viete, záleží vždy na prvej myšlienke. Niekedy človek sa musí trošku, by som povedal, aj trošku sa prinútiť k tomu. Asi nie takým nejakým kacerským spôsobom sa prinúcovať alebo čo, ale myslím teraz, ak hovorím slovo prinútiť k tomu, takým spôsobom, že si prečítam niekoho iného z básnikov alebo niečo také, alebo niečo z bratovej prózy alebo iné, alebo pozriem si niečo alebo vidím a potom sa, tak sa hovorí, z toho sa odpichnem. A preto aj som povedal, že väčšinou tých mojich básni vznikalo v kostole, prečo? Lebo keď som počul tú kázeň, alebo to evanjelium, stačí mi len to jedno slovo, viete, napríklad slovo, ja neviem, viera, alebo slovo ruka, alebo čo, rozumiete? A už potom to je už vec, jak to ja usporiadam. To je tá podstata veci a tá technika nastupuje potom. Existuje forma a podstata. Samozrejme, že forma vždy bude prevyšovať 60-70% a podstaty zostávať bude vždy menej. Ale tá podstata sa nesmie stratiť. Lebo ako náhle z vás sa stratí podstata, strácate svoje vlastné ja. Tá podstata bytia je pevné ja. A u mňa to pevné ja je viera, pevnosť viery a vyznanie tej viery. Ale nie len jej vyznanie a jej každodenná prítomnosť vo vás. V zbierke Splývanie s časom milovníci poézie nájdu autorové viaceré básnické vyznania lásky k manželke, matke, ale tiež miestam, ktoré ovplyvnili jeho život. Či už ide o jeho rodné Nemčiňany, alebo o Senicu, v ktorej žije už niekoľko desiatok rokov. Básne z tejto zbierky interpretoval recitátor Jozef Šimonovič. Zaznamenávam si v súvislosti s ňou zostupy i pády po rebríku snov. Senica, snežných slov Sanica, mesto vonné som v tebe a ty vo mne. Slávnostné podujatie pri príležitosti 80. narodenín Pavla Stanislava a vydania zbierky Splývanie s časom bolo ukončené autorovým podpisom do pamätnej knihy mesta a z rúk zástupcu primátora Senice Filipa Lackoviča si básnik prebral pamätnú medailu a kyticu. Podujatie organizačne pripravila záhorská knižnica, ktorá Pavlovi Stanislavovi prostredníctvom riaditeľky Silvie Samekovej takisto zablahoželala k významnému jubileu. Pavol Stanislav je stále plný životného elánu a tvorivosť a fantázia ho neopúšťajú. Môžeme teda očakávať aj ďalšiu v poradí už 24. zbierku básní. Som doviezol si túto zbierku a sadol som si a rozpísal som ďalšiu báseň, ešte nie je dokončená. Je to už taký malý náznak, by som povedal, nechcem to prekročiť. A to slovo prišlo a už to mám trošku rozpísané zasa o svojej rodnej obci. A možno, že si sadnem zajtra k tomu, pozajte, to neviem, možno, že to príde. A dokončím to plynule tak, ako to má byť. To uvidím.